Pozdravujem vás opäť z Donovál, tentokrát z trochu netypického miesta. Nachádzame sa vedľa najstaršieho hotela na Donovaloch, vedľa Šport hotela. Toto je Marek Daňo, riaditeľ. A Marek mi ukázal za hotelom tento malý domček. Nie je to však sauna, ale je to apidomček, kde prebieha tzv. Apiterapia. Apiterapia je využívanie liečivej energie včiel. Včely totiž to nie sú len producentmi medu, ale sú to aj prírodné liečiteľky. Táto metóda pochádza ešte zo starobylého Egypta, Ruska a Číny a k nám na Donovaly sa dostala aj prostredníctvom miestneho včelára Petra Jánošíka. Tak poďme sa na takú apiterapiu spolu teraz pozrieť. Počkaj, akože chceš povedať, že ja vôjdem dnu a teraz tie včely okolo mňa lietajú, alebo... Ty vôjdeš dnu a je to tak spravené, že tie včely sa nedostanú tam, kde si ty. Vlastne oni majú svoje miesto a ty máš svoje miesto. A my sme ich vlastne akože kvázi ohradili alebo zabezpečili vstup, aby oni neprenikli donútra. Ty prídeš donútra, vypneš si telefón, dáš dole hodinky a oddychuješ. Snažíš sa nejak že relaxovať. Takže nachádzame sa teraz pri tom včelíne. Tak čo tu vlastne vidíme? No vidíme, ako včielky pracujú, hej, lietajú, zbierajú nektár po donovalských lúkach. Taká perlička na kilo medu musia oni nalietať 145 tisíc kilometrov, čo je zhruba 3-krát okolo Zeme. Akože celé to včelstvo, hej, nie jedna včela. Celé to včelstvo, samozrejme, na kilo medu. Už sme vnútri, za sebou dvere vonkajšie. A si môžeme dať dole ochranný odev. Pôjdem donútra. Kto chce, si môže otvoriť okno, kto nie, je zavreté. Cítime tu tie včely, ten med. Vlastne aj ten kyslík, ktorý tu dýchame, je to čisto prírodný kyslík, lebo to drevo nie je lakované, je lakované iba zvonka. Keď sa pozrieme, my vlastne spíme oddychujeme nad úlmi. Hej, úle sú pod nami. No a teraz tá terapia, ako dlho teda by som mal v takomto domčeku byť, aby to bolo účinné? Ponúkame to na 45 minút. Človek príde tu, vizuje sa, lahne si. Niekto oddychuje pri ležaní, niekto oddychuje pri sedení. Každomu ako je libo. Lahne si, zavre oči. Zhlboka dýcha, cíti tie výpary, čo sú pod ním, a počúva včely. A snaží sa vypnúť. A ja už nebudem viac rušiť. Viac informácií nájdete na facebookovej stránke Včelín pod lesom.